Na 10. mestskom zastupiteľstve vo februári dostali poslanci na stôl aj návrh na odkúp podielov v obchodnej spoločnosti Správa a Zimná údržba Prešovských ciest SRO. Základným cieľom tohto návrhu je to, aby mesto Prešov malo možnosť vykonávať údržbu či už zimnú alebo letnú práve prostredníctvom tejto jednej mestskej spoločnosti. Dôvodov je na to určite viacero. V prvom rade sme chceli zosúľadiť právny stav, to znamená, že ak v minulosti malo mesto Prešov uzavretú mandatnú zmluvu so spoločnosťou správa zimná održba Prešovských ciest, tak v zmysle tejto mandátnej zmluvy mala vykonávať aj určité činnosti, ktoré bohužiaľ až do dnešnej doby neboli vykonávané. Čiže našim cieľom bolo to, aby sme zosúladili právny stav a aby definovaný správca, to znamená spolč, správa a zimná údržba Brešovských ciest, aj reálne túto správu, to znamená zimnú a letnú údržbu, aj vykonávala. Poslanci Mestského zastupiteľstva v Prešove schválili kúpu 30-percentného podielu. Mesto tak na základe znaleckého posudku zaplatí sumu 125 418 eur doterejšiemu spoločníkovi JVS SRO a stane sa v spoločnosti 100% vlastníkom. Úrad vníma tento počin ako pozitívum aby sme ako mesto mali možnosť operatívne plniť požiadavky, ktoré sú v prospech občanov mesta Prešov a to vo vzťahu práve k údržbe miestnych komunikácií. Tých podnetov máme naozaj veľmi veľa zo strany občanov, ako by, sme, ako by mali vyzerať miestne komunikácie, preto sme sa práve rozhodli, aby práve 100 mestská spoločnosť, ktorá v zmysle zákona má teda možnosť dostať priamému úlohu alebo zadanie zo strany mesta, môže vykonávať určité opravy, údržbu operatívnejšie, rýchlejšie. Zámerom mesta je do budúcnosti aj vytvorenie sociálneho podniku. To znamená, ak by bol sociálnym podnikom, vieme využívať určité legislatívne možnosti, ktoré v súčasnosti nám zákon umožňuje. To znamená, vieme pomôcť s nevyhodneným občanom mesta Prešov, zamestnať ich pomocím a môžeme získať aj určité dotácie v prospech tejto meskej spoločnosti. Jedným z ďalších bodov februárového zasadnutia mestských poslancov bola aj informatívna správa o stave objektov vo vlastníctve mesta. Túto správu nechala vypracovať primátorka mesta Andrea Turčanová a nachádza sa v nej napríklad aj zatekanie predstaničného priestoru, odvodnenie komunikácie na ulici za Kalváriou, most Škultétyho, hradobný múr na Kmeťovom stromoradí, nákupné centrum Central, Opal a ďalšie objekty. Jednou z priorít je padnuté zábradlie na sídlisku Šváby. V tomto prípade si mesto Prešov dalo urobiť statický posudok, ktorého závery už dnes poznáme. Podľa názoru znalca išlo o konštrukčnú vadu v kotvení, čo vlastne znamená v praxi to, že nebolo to v dôsledku údržby, ktorá mala byť vykonávaná na bezbariérovej rampe. Postup mesta Prešov v tejto otázke je asi taký, že áno, okamžite po tom, čo sme dostali tento statický posudok, sme sa rozhodli, že celú túto stavbu, ktorá tam ešte momentálne. Je, je nutné demontovať a na tom mieste chceme postaviť novú bezbariérovú rampu, ktorá bude spĺňať všetky zákony a legislatívne parametre a to v čo najkračom čase. Odhadované rozpočtové náklady na túto stavbu sú 90 tisíc eur z DPH, predpokladaná lehota výstavby 1 až 2 mesiace. V ďalšom bode poslanci rozhodli, že financie sa ujdu aj jednotlivým mestským častiam. Priority si určia výbory meských častí. Finančné prostriedky schválené uznesení Mestského zastupiteľstva sú v celkovej sume 700 tisíc eur. Zastupiteľstvo ďalej rozhodlo aj o sume 10 tisíc eur na pomoc pri liečbe spinálnej svalovej atrofie rodinám štyroch detí. Som veľmi rád, že tento návrh včera na Mestskom zastupiteľstve padol a aj to, že sa jednohlasne Mestské zastupiteľstvo uzneslo, že tento návrh podporuje. Každá rodina dostane od mesta zhodne po 2,5 tisíc eur. Vnímame to ako určitú reciprocitu, že ak v decembri, kedy nastala situácia v Prešove v rámci výbuchu na Mukačovskej ulici, nám pomáhali iné samozprávy a iné fyzické a právnické osoby, tak aj mesto Prešov si myslím, že zareagovalo správne a pomôže práve týmto rodinám. Najbližšie sa mestskí poslanci zídu na svojom riadnom zasadnutí v apríli tohto roku.